Volám sa Slávka. Pred 15 rokmi vznikla Univerzita svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Vtedy som mala iba 9 rokov a netušila som, že aj ja sa raz ocitnem v slovenskom Ríme. Dnes som už absolventka univerzity, musím sa priznať. Mám z nej veľkú radosť a krásne pocity. Chcem tu pokračovať v doktorandských štúdiách. Je tu skvelá partia a výnimoční ľudia. Dovolte mi previesť vás po jej súčastiach. Sme síce v škole, no nebojte sa. Tu vládne radosť a nie strach. Na úvod trochu histórie. Prvé stretnutie v kine Oko. Kto sa našiel? Ruka hore. Veru, je to už 15 rokov. A teraz, pán rektor, povedzte nám pár milých slov. Ako sa vám žije s druhou láskou univerzitou? V tomto roku oslavujeme 15. výročie založenia univerzity a v roku 2013 si pripomenieme 1150. výročie príchodu vierozvescov svätého Cyrila a Metóda na Veľkú Moravu. A práve po týchto vierozvescoch je pomenovaná naša univerzita, ale nie len pomenovaná, ale chceme odkaz svätého Cyrila a Metóda aj v každodennej činnosti univerzity uplatňovať. A čo tak fakulta filozofov? Tá je tu tiež vraj nosnou. Pre tých, čo vidia do duše, alebo hviezdám do snov. Filozofická fakulta Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave je organickou súčasťou tejto vysokej školy od začiatku jej existencie v roku 1997. V rámci vyučovania prednášok z jednotlivých študijných programoch sa ukazuje nevyhnutná potreba prepájania teórie s praxou a v tejto súvislosti je jednoznačne potrebné orientovať našich študentov jednak na vysoké spoznávanie teórie v tej či onej oblasti, ale predovšetkým rozvoj ich praktických zručností a schopností. Kde prosím vás sedia tí, čo všetko vedia? Z fakulty prírodných vied? Nehľadáte tých za hromadou kníh, čo v knihách hasia svoj smet? Fakulta prírodných vied predstavuje počtom študentov malú fakultu. To je však neuberá na hodnote. Práve naopak, prináša individuálny prístup vyučujúcich študentom. Štúdium pozostáva nielen z prednášok, seminárov a cvičení, ale aj dôraz sa kladie na samostatnú experimentálnu prácu v laboratóriu. Hlavným benefitom je fakt, že sa poslucháči môžu oboznámiť s najmodernejšou prístrojovou technikou. Spolupracujeme s vedcami v Rakúsku, v Česku, v Poľsku, v Nemecku, vo Francúzsku a v iných štátoch. Ďalej sme veľmi radi, že naši študenti sú veľmi úspešní, dostávajú sa do zahraničia. Našou pýchou a prestížou je fakulta s mediálnou show. Poprosím potlesk, konfety, ovácie, prichádza pani dekánka masmediálnej komunikácie. O fakulte masmediálnej komunikácie platí, že je fakultou, kde sa toho deje najviac. Vôbec sa tomu nečudujem, pretože viem, aké množstvo aktivít našim študentom ponúkame, či už sú to aktivity školské alebo mimoškolské.
Máme vynikajúce materiálne vybavenie, ktoré by sa v priebehu mesiacov malo ešte výrazne zlepšiť. A o tom, či svoju prácu robíme dobre, svedčí uplatniteľnosť našich absolventov v praxi a veľmi nás teší, že naši absolventi sú neustále na popredných rebríčkoch týchto hodnotení. Naša fakulta je výnimočná tým, že založila tradíciu významných medzinárodných vedeckých konferencií na Smolenickom zámku a dokonca sme sa začali profilovať aj ako výskumné stredisko. Naši študenti majú viac šancí, príležitostí, ako sa môžu presadiť počas štúdia a majú veľké množstvo oblastí, kde sa môžu realizovať. Len pred rokom vznikla Fakulta sociálnych vied, ktorá vie, kto krúti svetom a koho krúti svet. Fakulta sociálnych vied je zatiaľ najmladšou fakultou na našej univerzite, ktorá vznikla 1. decembra roku 2011. Počas svojho prvého roka existencie získalo oprávnenie v 5 bakalárskych študijných programoch, 2 magisterských a 1 doktorandskom. Svoje pôsobenie orientujeme predovšetkým na politické vedy, európske štúdia, verejnú politiku a verejnú správu a na sociálne služby a poradenstvo. Okrem klasických prednášok študenti majú možnosť sa stretávať a aktívne diskutovať a debatovať s politikmi, či už celoštátnej, regionálnej alebo komunálnej úrovni. Fakulta je ako jediná na Slovensku v rámci spoločenských vied zapojená do 7. rámcového programu Európskej únie s projektom 18 univerzít s názvom My Place, v rámci ktorého sa sleduje správanie a motivácia mladých ľudí participovať na spoločenskom a občianskom živote. Ak vás bolia ruky, nohy, chrbtice, ak ste polámaní ako palice, nech si každý ľahne, zabalený v bahne, nech vajcov kupie, v Piešťanskom inštitúte fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie. Piešťany sú svetoznáme kúpeľné mesto, takže kde inde na Slovensku ako v Piešťanoch by mal sídliť Inštitút fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie. Od dňa svojho vzniku v roku 2005 ho absolvovalo úspešne viac ako 730 bakalárov fyzioterapeutov a tí našli svoje uplatnenie v zahraničí, na súkromných klinikách a športových inštitúciách. Naším obsahom štúdia sú najmodernejšie fyzioterapeutické postupy a tak záujem o naše štúdium neustále prekračuje naše kapacitné možnosti. Tým však naše ambície nekončia. Akreditovali sme ďalšie 2 študijné programy, radiologickú techniku a verejné zdravotníctvo. Zároveň chceme tieto študijné programy ponúknuť aj ako magisterskú formu štúdia. Verím, že exkurzia bola pre vás milá a naozaj dúfam, že vás nenudila. Čo ešte viac dodať, milá Alma Mater? Máme ťa tak radi. Prichystajte čaše, šampanské sa chladí. Patrím sem, viem si svoj krásny sen. Toto je náš veľký deň, už 15 rokov chcem. Patríme sem, tak žijme tento sen. Včera, dnes a